No a ešte ďalšiu moju motiváciu, ktorú som mal vlastne za tieto posledné 3-4 týždne na majstrovstvá sveta, tak bola vlastne situácia, ktorá sa deje v Európe a povedal som, že jak vyhrá majstrák sveta, že to chcem povedať aj ľuďom, že by sme sa mali trochu zobudiť a zmeniť niečo na tom, jak funguje svet, kvôli tomu, že za pár rokov to tu vôbec nemusí byť toto všetko. A čo konkrétne ako myslíš, že čo by sa mohlo zmeniť? Čo by si túžil, aby sa zmenilo? Taký skôr názor na život, možno životné nejaké hodnoty ľudí, že neviem, jak som už vravel aj na jednej akcii pre deti a tak, že sme podľa mňa preskočili dobu a nevieme žiť v tej dobe, čo sme. Si myslím, že nie sme na to ešte ako keby stavaní. A zároveň veci teraz, ktoré sa dejú v Európe, si myslím, že sú oveľa viac podstatnejšie, jak môj draž teraz.